Robíš šťastnou pri akejkoľvek činnosti, keď mi to dáva zmysel. Niekedy zmysel je len radosť, niekedy je zmysel naučiť sa niečo nové, niekedy ten zmysel je v tom, že stretnem nejakého iného človeka alebo niečo zažijem. A tiež som šťastná v tom, čo robím, keď cítim nejaké spojenie sama so sebou a keď cítim spojenie s tými ľuďmi, pre ktorých to robím. Kľúčová otázka je asi odpovedať si, že kto som. Keď už budem vedieť, kto som, tak druhá otázka je, čo chcem. Čo ja chcem. Nie čo chce moja mama, môj otec, lebo sa to nosí v našej rodine. Čo chce môj muž, lebo sa to hodí kvôli deťom a tak ďalej. Čo chcú moji kolegovia, ale čo chcem ja. Na konferenciu sme tento rok pozvali ľudí, osobnosti, ktoré podľa mňa touto cestou idú. Čiže na konferencii nebudú vyslovene workshopy, kde by sa pracovalo, ale budú to prednášky, kde ľudia budú rozprávať o tom, o čom tá ich cesta bola, ako sa posúvali, čo sa im podarilo, čo sa im nepodarilo, čo im fungovalo, čo im nefungovalo. A na základe ich príbehov sa ľudia, myslím, môžu inšpirovať dosť. Prajem si také 3 veci. Prajem si, aby si ľudia odniesli dobrý pocit z príjemne stráveného dňa, aby sa cítili dobre. Ľudia si častokrát nepamätajú, čo počuli a pamätajú si, ako sa cítili. Zároveň si prajem, aby si odniesli aspoň jeden tip, praktickú radu, myšlienku na zamyslenie, akčný krok, už hoci ako si to každý nazve, jednu jedinú, úplne hoci najjednoduchšiu, ktorá potom ďalej ich môže posunúť smerom k harmonickejšiemu životu, k zmysluplnejšej práci, k lepšiemu pocitu zo seba. A to tretie, aby sa ľudia, keď tak poviem, nainfikovali touto energiou, aby vlastne sa stali nositeľmi idei šťastia v práci, že to funguje, že to dáva zmysel pre nich samotných, pre ich kolegov, pre firmy, kde pôsobia, pre nás všetkých.